budú krásne. Ani slovami neviem opísať, jak sa vám chcem strašne poďakovať. Ideme nakupovať. Veľmi štedré. Nebo tu. A dom zvládneme. Bilo, ja aj ten dom postavím. Odbalme darček! Toto je vaša nová strecha nad hlavou. Buďte tu šťastní. Dobrosrdečné. Tie peniažky na tom transparentnom účte sú. Určitú časť z nich by sme chceli venovať vám v relácii s jednom nebi, aby ste tu posunuli tam, kam je treba. V sobotu ve 20:20 na Joy Family.